Máš už premyslené, čo budeš robiť s tou krásnou výhrou? Ešte nie úplne tak moc. Vôbec som nad tým nerozmýšľala, lebo som na toto ani nebola pripravená. Ale určite by som tie peniaze chcela investovať do hudby. Čo boli prvé slova, čo ti povedali tvoji rodičia? Lebo sme videli, že pred malou chvíľkou ste sa vystiskali a vyboskávali. Že som bola úžasná a že mi veľmi blahoželajú. A že to tiež nečakali, čiže... to je všetko tak strašne krásne. Na castingu si bola taká sivá myška, ak to tak môžem povedať, a dnes si bola hotová kráľovná princezna. Ako sa cítiš v tom, ako si oblečená, nalíčená? No, cítim sa v tom celkom dobre, tak sebavedomo, ale určite by som si nevedela predstaviť, že by som tento make-up mala nosiť každý deň, pretože ja som človek, ktorý sa vôbec napríklad nemaluje, pretože na to nemám čas ani chuť. Ale tak samozrejme, je to krásne byť raz za čas aspoň taká pekná. A ani to nepotrebuješ sa líčiť? Asi ani nie, v mojom veku ešte nie.